Počkaj, tieto slnečné okuliare stoja až 360 eur? Ale nie sú to len tak obyčajné slnečné okuliare. Toto sú Meta Ray-Bans, okuliare, ktoré majú okrem kamery v sebe zabudované aj AI a stereo reproduktory. Poďme sa na ne teda spolu pozrieť zblízka. Meta Ray-Ban majú v sebe zabudovanú 12 megapixelovú kameru, ktorá vie fotiť, ale aj natáčať video s limitom 3 minút. Fotky, ale aj videá vyzerajú naozaj veľmi slušne a to najviac prichádza vlastne v tom, že sa chytávajú moment tak, ako ho vidíš ty. Fotky sú tak veľmi autentické a spätne ťa vedia vrátiť do momentu, ktorý si v tej chvíli prežíval. Veľmi milo ma prekvapili aj reproduktory, ktoré sú integrované v hornej časti nožičiek. Hrajú naozaj veľmi slušne a priestorový zvuk je super. Hudba hrá, ako by hrala v pozadí a ľudia okolo na teba môžu normálne rozprávať a zároveň nepočujú tvoju hudbu, pokiaľ to samozrejme nemáš úplne na maximálnej hlasitosti. Momentálne mi celý čas ide hudba. Ovládanie je takisto veľmi intuitívne. Na pravej strane nožičky zhora sa nachádza tlačidlo, ktoré ak stlačíš, tak odfotí fotku, ak ho podržíš, tak začne nahrávať video. Tam to ale nekončí. Na boku je takisto dotyková plocha, kde jedným dotknutím môžeš pauzovať alebo prehrávať hudbu, posunutím dopredu alebo dozadu si pridávaš alebo uberáš hlasitosť, dvojitým kliknutím prepínaš pesničky. Tieto okuliare majú v sebe v neposlednej rade implementovaného aj AI asistenta od Mety a vedia tak povedať, čo pred sebou vidia. Asi takto. OK Meta, look, what can you see? I see a well-lit room with various equipment, likely for video or photography production. There are lights, cameras, and other gear set up in the space. Najviac dýchberúce je, že tieto okuliare nie sú nejako extra ťažké alebo väčšie ako normálne slnečné okuliare. Aj keď nie som veľkým fanúšikom firmy Meta a Marka Zuckerberga, musím povedať, že ich produkty sú v poslednej dobe veľmi slušné. Či už je to MetaQuest virtuálna realita, alebo najnovšie predstavenie AR okuliarov Orion, ktoré vyzerajú veľmi revolučne. Nezabudni hodiť follow pre viac podobných videí o techu. A takisto môžeš navštíviť môj YouTube kanál, kde sa venujem takýmto veciam viac podrobne.